AI mení svet rýchlejšie, než si myslíte. Zostať informovaný znamená mať konkurenčnú výhodu. Príležitosti a riziká v AI sú obrovské a preto je dôležité byť v obraze. Informovanosť vám umožní inovovať a rásť. Predbehnite konkurenciu s najnovšími riešeniami. Prispôsobte sa rýchlo zmenám na trhu a využite AI na maximum. AI nástroje zlepšujú rozhodovanie na základe údajov. Vyberte správne technológie pre váš biznis. Etika a regulácia AI sú kľúčové pre úspech a bezpečnosť. Nové profesie v AI sú na vzostupe. Vzdelávanie v AI otvára nové príležitosti. Znalosť AI trendov vás môže posunúť na riadiace pozície. Nové technológie inšpirujú riešenia. Vytvárajte nové produkty a služby. Spolupráca s AI zvyšuje kreativitu a efektivitu. Predsudky v AI systémoch sú výzvou. AI ovplyvňuje súkromie a bezpečnosť. Zodpovedný vývoj AI je nevyhnutný pre spravodlivú spoločnosť. Sledujte renomované zdroje a publikácie, zúčastňujte sa konferencií a webinárov, zapájajte sa do AI komunít a fór pre zdieľanie skúseností. Definujte svoje ciele a potreby. Vyberte a prispôsobte si nástroje ako Google Alerts. Pravidelne prehodnocujte a vylepšujte svoj prístup. Ak chceš mať prehľad o AI, začni jednoducho. Urči si, ktoré témy sú pre teba naozaj dôležité. Potom si nastav pár spoľahlivých zdrojov, napríklad newslettere, Google Alerts alebo kvalitné RSS feedy. A nakoniec svoj systém priebežne upravuj. To, čo fungovalo minulý mesiac, dnes už nemusí stačiť. Sledovať AI trendy sa oplatí. Pomáha ti reagovať rýchlejšie, rozhodovať sa istejšie a vidieť príležitosti skôr než ostatní. V praxi to znamená lepšie nápady, vyššiu efektivitu a silnejšiu pozíciu v práci aj v biznise. A ešte jeden zábavný fakt na záver. Niektoré AI modely dnes zvládnu vytvoriť text, obraz aj hlas v priebehu pár sekúnd. A to je len začiatok. Ďakujem, že si pozeral a vidíme sa v ďalšom videu.